Hlavnou postavou atletickej ligy v Slovenskom Ríme bol šprinter Ján Volko. Štvrtý z európskeho šampionátu z behu na 100 metrov potvrdil, že formu z Mníchova si dokázal udržať aj pre domácu scénu. Stovku z behu za 10.35 a dvojstovku za 20.38. Tak niečo tam ešte zostalo, aj keď teda na stovke sa to úplne neukázalo a dvojstovka bola so silným vetrom, ale celkovo tie pocity neboli zlé, no škoda trošku stovky, tam ma to mrzí, ale inak dobré. Pri dlhšej distancii mu síce zafúkal vietor plus 3,5, ale zapísal si prvý jackpotový výkon. Na stovke mu k nemu chýbali 4 stotiny. Pred ligovým finále v polovici septembra v Banskej Bystrici sú tak v hre o 5000-ový jackpot dvaja atléti. S Jánom Volkom má šancu ešte i Victoria Forster. Obaja by však museli zaznamenať vo finále ešte dva elitné výkony. Ja som primárne chcel tých 1100 bodov dosiahnuť, to čo je tá bodová hranica na ten jackpot. A teda samozrejme pomoc klubu, ako nejde o peniaze, ale ide o to trošku pomoc klubu aj finančne. Čiže chceli sme to skúsiť, no nevyšlo to tesne, ale tak treba ešte vyskúšať v Bystrici. A mám dve možnosti na to, aby som to splnil a musím splniť dva časy, takže bude to celkom zaujímavé.